Vybavovanie si účtov medzi dvoma mužmi a boj o jednu ženu môže prebiehať a skončiť rôzne. No v prípade Mira Chriena šlo o tragédiu, ktorá ho dostala doslova na niekoľko rokov za mreže. Za neúmyselné zabitie v sebaobrane dostal trest. A tak sa mladému mužovi na 7 rokov zastavil čas. Začal som si vzťah s dievčaťom, ktoré nemalo ukončený svoj vzťah s jedným mužom, ktorý sa dostal do väzby. Dochádzalo ku konfliktom, ku výhražkám, až to došlo do takého tragického momentu, keď proste ja som mal legálnu zbraň, s ktorou sa vlastne stal ten trestný čin, že ma napadol, bolo 16 kg ťažší, o 6 cm vyšší. Aby som sa obránil, tak som použil tú zbraň. Som vystrelil viackrát, no a na mieste zomrel. Ja som nemal úmysel ísť niekde niekoho zastreliť, zavraždiť. Proste bránil som si len to svoje. Ak by Miro vtedy v sebaobrane vystrelil iba raz, bolo by to hodnotené ako nutná obrana a do väzenia by sa nedostal. 10 rokov za vraždu ma odsúdili. Keď vyriekli ten rozsudok, tak ja som bol v takom stave, že to keď sa ma niekto spýtal, aký trest som dostal, to sa nedá ani vysloviť, že 10 rokov. Nie je to ešte mať ten trest a odsedieť ten trest. Počas 7 rokov prešiel 3 väzbami, 2 väznicami a spoznal asi 1500 väzňov. Pracoval ako kuchár, holíč, staral sa o knižnicu a neskôr o novoprijatých väzňov. Prekvapí vás kadečo a každý deň. Myslíte si o niekom, že je kamarát alebo čo a proste podrazí vám nohy. Zažil som vec, že mal som na starost ten oddiel, došiel som tam a dobehol za mňou chalan, že na záchode niekoho znásilnili. Konflikty, intrigy, bitky. Musíte si poradiť so skutočnými kriminálnikmi, čo majú za sebou násilné trestné činy, vydieračky, lúpeže, tam je zlo na dennom poriadku. Za dobré správanie ma sám pán riaditeľ navrhol na podmienečné prepustenie a prepustili ma na slobodu skôr ako tých 10 rokov. Čiže som odsedel 6 rokov a 10 mesiacov. 2 roky po návrate na slobodu založil Miro internetovú stránku, ktorá pomáha a radí väzňom. Preto stránka je o tom, aký je život vo väzení. Odstrašujúca, aby pôsobila na ľudí. Prevencia kriminality. A popri tom radíme ľuďom, ktorým sa niekto z blízkych dostane do väzenia, že aké sú tam podmienky, ako sa s tými ľuďmi môžu kontaktovať a tak ďalej. Ja som sa nikdy nerozprávala s takým človekom alebo neprichádzala do kontaktu s takým človekom. Zaujímal ma ten príbeh. Aj som zistila vlastne, že je to celkom fajn človek. Vlastne to zistím stále. Spravil som zlú vec. Do dnešného dňa s tým mám problémami. Človek zomrel, hej, trápi ma to a ako nie je to sranda. Proste poznal som jeho rodičov, poznal som jeho brata, dobre som s nimi vychádzal. Že ja som v podstate nechcel mu žiadno ublížiť. Dnes žije bývalý väzeň usporiadaný život. Po tom všetkom, čo sa premlalo, tak som našiel zmysel života v tom, že mám snúbenicu, ktorú nadovšetko milujem. Veľa ľudí malo názory, čo to je za človeka, ako to mohol spraviť. Veľa ľudí ho odsudzuje, ale väčšinou odsudzia takí, čo nepoznajú toho človeka bližšie. A ja som mal tú možnosť ho spoznať bližšie a povedala som si, prečo mu nedať šancu, prečo to nevyskúšať. Za skúšku nič nedám. Možno všetko to sa muselo stať preto, aby to došlo niekde sem, aby vzniklo nejaké občianske združenie, aby potom ďalej po mne to niekto začal ešte viac rozvíjať, aby ja som mal taký vzťah a život usporiadaný a žil takto slušne a v harmonii.